ide sa asi už spať. Už celý deň už bol, tak poďme ísť. Kde to sme? Dobré ráno, Sonic. Nepýtaj sa, kde som ho vzal. Dobrý deň, ľudia. Vítajte vo Squid Game. V tejto hre môžete vyhrať $1 000 000. Takže, ak budete chcieť, prosím, poďte do tej izby. Takže musíte ísť do tej. Tak fajn, asi idem. Ako poviem, čo budete? Green light. Poďte, ide sa. Fajn. Kámo, musíte sa. Poď. To toho bolelo. Neznačam ťa. Poď. Red light. Toto je taká smiešná hra. Oh no. Sonic Speed. Okej, ja idem ťa. Nie! Knuckles, ty ako prvý. My to možno. Aj ty, Shadow, poďme. Mám ešte šancu. Red light. Už mŕtvy. Green light. Chaos control. No, zdá sa, že už ste vyhrali vy. Tak. Jo. Tak, lepšie. Poďme na ďalšiu hru. Budeme hrať Tug of War. Ale mne neostalo miesto. Tak to vyriešime. Počkaj chvíľu, to čo len zastrelili za to, lebo nebol pár? Áno, čo očakávaš? OK, ale kde máme lano? Počkaj, ja vám ho donesem. Tak máme lano, ale musíte ísť po 2 pároch. Najprv pôjde Oni versus Honey, potom Oni a Oni... nevadí, už to nebudeme rozprávať. 3, 2, 1, poď! Ups. Nie. Nie. Blbý. Pokračujeme. Tails. Ty si vyhral, tak tu ostaň na boku. A ty ideš preč. Tak, teraz ide Tails versus Classic Knuckles. 3, 2, 1, štart! No tak. Ja som to dokázal. Yes! Tak. Čo, Knuckles? Počkaj, nie. Môžeme sa o tom porozprávať? To hovoril niečo o rozprávaní. Tak. Posledný pár, ty choď medzi tých champions, je Shadow versus
Sonic. 3, 2, 1, štart! No tak, tento raz to musím ja dať. Prosím, je to pre tým $1 milión. Kámo, to je pre mňa nič. Sonic, nie! Jo, to je asi konec. Čau, Sonic. Tak, už ste len vy a pôjdete na poslednú challenge. Squid Game. Myslel som otázky. Dobre, môžeme zaujímať. Počkaj, nezabudli ste na mňa? Tak, zahrať sa. Tak, toto budú Squid otázky. Tak poďme. Prvé, Shadow. Ja som forma života, ja viem všetko. Fajn. Kedy vznikla hra Sonic 1? 1992. Zle. No. Tails. Kedy vznikla najlepšia hra Sonic Adventure 2? Asi 2001. Správne, môžeš prežiť. Teraz táto vec. Som Fero. Fero do diví. Fajn. Kedy vznikla planéta? V akom roku? 2024. Yep. A teraz. Dobre. Macko. Kedy? Čo je prvá macková rozprávka, ktorá ti príde na Macko pú. Dobre, vy vyhrávate a teraz ideme na posledný challenge. Strkačka. Tak ja toto dám. Fajn, poďme. Budete v tomto kruhu a musíte sa stále zostrknúť. Tak, poďme na to. Budem len kúkať. Au! Poď von! Poď! Hehe, vyhral som. Počkaj. Ja viem lietať. OK. Tak. Vyhral som. Fine, Tails. Vyhral si. $1 milión. OK. To je... Je to tam. To bol len sen? Počkaj. Tak, jo. OK. Tak, nemusíš spať.